Ahojte, ja som Andynet, z toho nového videa s názvom Úvodné video. Je to naše video, preto naše, lebo sa k tomu dostaneme a vítam vás u nového videa. To som povedal, nevadí. Takže prečo sme sa vlastne pomenovali Ovnet? Prečo sme sa pomenovali? To tiež sa k tomu dostaneme, ale pokračujeme v téme. Prečo sme si dali OFF? OFF preto, lebo je to Offiderfia Studios. Je to tiež kanál, ktorý natáča videoklipy a vlastne je to ten človek za kamerou. Vy ho nevidíte, ale teraz vám kľudne môže zakývať. No a preto net, lebo môj kanál sa volá Andynet. Ak ste tu noví a nepoznáte kanál Andynet, tak si kľudne kúknite teraz na môj kanál. Do vyhľadávača si napíšte Andynet a načukajte si to tam, prosím, než to tam budete písať, hej. Dobre, ale keď ste na mobile v pohode, si to tam napíšte, takže môžeme ísť na to. Čo som práve chcel povedať? Aha, dobre. Napíšte si to tam, načukajte Andynet a fakt načukajte si to tam, lebo nebuďte lenivé prasce. Prosím. Dobre, a dajte tam odber, hej? Dobre. A Offiderfia Studios je tiež vlastne kanál, ktorý robí videoklipy aj so mnou, takže sú to naozaj zaujímavé videoklipy. Myslím si, že tam najlepšie video, ktoré má najviac hľadnutí, je Kelly a Peter Pan videoklip, lebo naozaj klobúk dole, lebo toto bolo naozaj husté video a má strašne veľkú úspešnosť. No a poďme k tomu, že čo budeme vlastne natáčať. Ja budem natáčať väčšinou vlogy a ten, čo je za kamerou, David, bude normálne natáčať videoklipy. Takže ja budem natáčať vlogy, možno také hry, keď sa mi bude chcieť, random vlogy a to bude asi všetko, takže dúfam, že toto video môžeme ukončiť. No tak ale ešte sa musíme dostať jednej téme. Prečo vlastne som sa rozhodol spojiť s týmto chlapčekom, ktorý je za kamerou, David? To už kýva, neviem po koľký raz, ale nevadí, dobre. Takže prečo som sa vlastne rozhodol? Neznám. Neviem, prečo som sa rozhodol. Spopoludnenie to dúfam nemáme, aspoň dúfam, že nemáme. No tak ale môžeme ísť na to. Už sa môžeme pridať na pozdrav, ktorý je najdôležitejší v tomto videu. Ja. Takže ahojte. Ahojte.